Nemilí diváci, naozaj to nebol ľadovec, čo potopil Titanic. To marketing, reklama a ego bažiace po sláve boli to, čo ho naozaj poslalo ku dnu. A ten kus obrovského ľadu bol iba akýsi nástroj, ktorý dal všetkým tým manažerom a riaditeľom presne to, o čo si tak veľmi koledovali. Takže predtým, ako mi to oslovíte v komentároch, že to čo je za názov videa? Šibeti? Dajte mi prosím šancu pozrieť sa na celú tú katastrofu z pohľadu, z ktorého sa na ňu doteraz žiaden film, žiaden Leonardo DiCaprio nepozrel. No z pohľadu komunikácie. Je možné, že by tá loď a všetci ľudia na palube prežili, keby mal Titanic inú, menej vyhajpovanú reklamu? A hlavne, aké poučenie si z toho vy dokážete zobrať ešte aj dnes, 113 rokov neskôr, nech žijete kvalitnejší a šťastnejší život? Ja letím. Titanic, Olympic a Britannic boli tri sesterské lode, ktorými chcel jej vlastník White Star Line vyhrať tvrdý konkurenčný boj v zaoceánskych plavbách. Kým konkurenčná spoločnosť Cunard Line mala svoj hlavný odlišovák postavený na rýchlosti. Rýchlosť. Ja som rýchlosť. Kým oni volali svoje lode, že sú to oceánske chrty, nikto neprepláva Atlantik rýchlejšie ako my. Tak vo White Stars sa zamerali na komfort a veľkosť. Pasažierom ponúkali dovtedy nevydaný superluxus. V prvej triede ste mali mramorové schody, 4 výťahy, vyhrievaný bazén, modernú telocvičňu. And here we have the stationary bicycle. It's very effective for keeping fit. And over here the electric horse. Skvošový kurt s osobným trénerom, kúpele a masáže a reštauráciu so špičkovým servisom a nádherným preskleným stropom. No skrátka to bol plávajúci palác, symbol pokroku. Vítejte do světlých zítřků. Proč to vždycky říkáš takhle? To si nikdy neslyšel o takzvaném herectví. Ešte ani na tú najnižšiu a najlacnejšiu tretiu triedu sa nič iné na trhu nechytalo. Cestujúci mali vlastnú diskotéku s parketom, boli v samostatných kabínach, spali na normálnych postielach s matracmi a návličkami, mali ste tam sprchy a podávali vám 3-krát denne teplé jedlo. Inde ste si museli všetko priniesť so sebou, takže je jasné, že Titanic bol ďaleko pred najbližšou konkurenciou. Samozrejme, že keď už máte takýto unikátny, jedinečný produkt, najväčšiu a najdlhšiu loď na svete, ktorá dokáže odviesť viac ako 3300 ľudí naraz, parník, ktorý plne naložený váži 52 000 tón a len na to, aby sa hýbal, potrebuje 150 kuričov a 26 obrovských parných kotlov, no tak podľa toho to aj propagujete. Ako tí najväčší King Kongovia. Vstúpte na palubu najväčšieho zaoceánskeho parníka. Má cez 45 000 tón. Pozrite, ako malinké vyzerajú všetky tie ostatné lode pri ňom. A lístky sú už za 6 libier. Dokonca taká veľká prestíž a hype to vtedy bolo, že iné značky propagovali svoje produkty tým, že ich používajú na Titaniku. Naše mydlo v ich kúpeľniach je dôkazom, ako luxusný ten produkt je. No a tam niekde v celej tej komunikácii vytlačil White Star Line brožúru, v ktorej sa písalo, a to teda pre istotu odcitujem, v rámci možností boli tieto dve nádherné lode, tým mysleli Titanic a Olympic, navrhnuté tak, aby boli nepotopiteľné. Všimnite si tú hru slovíčok, že v rámci možností a boli navrhnuté. Práve kvôli nim niektorí historici tvrdia, že neexistuje žiaden dôkaz o tom, že by samotný prevádzkovateľ alebo výrobca lode označoval Titanic ako nepotopiteľný, lenže tak bol nadizajnovaný. Neviem teda, aký je v tom rozdiel, ale je pravda, že iné propagačné materiály, teda letáky a plagatiky s takým tvrdením neexistujú. Ale je tiež známe, že ľudia pri ústnom podaní to v rámci možnosti boli navrhnuté, vyhodili a proste len tvrdili, že tak tohle je prý tá nepotopiteľná loď. Ona je, ani Bůh by nedokázal potopiť. Podľa Washington Times samotný kapitán Titanicu Edward Smith, inak skúsený rešpektovaný 62-ročný námorník, povedal členovi svojej posádky, že aj keby ju na polovicu rozrezali, aj keby motor a kotly prepadli cez dno, aj tak by sa udržala na hladine. 21 ustúpa. Smith, inak ktorého toto mala byť posledná plavba a potom mal ísť na zaslúžený dôchodok, tak on tvrdil, že ľudstvo dosiahlo bod, keď je nepotopiteľná loď realitou. Jeden z preživších, armádny plukovník, inak cestujúci z prvej triedy,
Plukovníku, jsou to ještě čluny? Ne, slečno, ledva jsou úplně vepředu. Tudy já vás povedu. Povedal, že Ľudia tak verili tej fikcii o nepotopiteľnosti, že len malinko zo všetkých tých pasažerov sa niečoho báli. Jděte a zapněte v našem apartmá topení. Ráda bych si dala čaj, až se vrátím. iný napísal list rodine, meníme loď a vraciame sa domov na novom nepotopiteľnom parníku. Dnes to môže znieť až šialene, ako si kdokoľvek mohol myslieť, že 50 000 tón ocele sa nedá potopiť. Titanic půjde ke dnu. Potopit se nemůže. Je ze železa, pane. Ujišťuji vás, že může. Ale aspoň vidíte, akú absolútnu vieru mali ľudia vo vedu a techniku, ako veľmi boli presvedčení, že moderné technológie vyriešia všetky problémy ľudstva. Jo, věda. Ľudia z White Star Line od prezidenta cez kapitána lode, vrchného konštruktéra až po palubný personál, čo umýval toalety, oni všetci celé roky šírili posolstvo. Ani Bůh by nedokázal potopit. Práve preto, aj keď posádka dostala minimálne 6 varovaní, že plávajúce z ľadovcovú oblasť od lodí, ktoré už tade pred nimi prešli, tak ona aj tak stále išla plnou rýchlosťou, ani ho trošku nespomalila. Mali totiž cieľ stihnúť to za 6 dní, chceli dostať svoje bonusy za splnenie rekordu. Riaditeľ White Star Line Bruce Ismay, inak toho vo filme dali ako hlavného zodpovedného. Vlevo připraveni. Tak je spuste. Tak on vraj tlačil na kapitána lode, aby prekonal pôvodný časový plán. Chcela, aby priplávali do New Yorku kľudne aj skôr, nech náhodou hneď po prvej plavbe neutrpí draho budované PR projektu. Tisk ví, jak je loď velká. Chci, aby žasli nad její rychlostí. Předvedeme něco nového. První cesta Titaniku se musí dostat na první stránky. Práve kvôli mýtusu o nepotopiteľnosti ani nemali dostatok záchranných člnov na palube, len približne pre polovicu pasažierov. Jednak to neprikazovali vtedajšie zastaralé predpisy, ale tiež na čo aj? Veď samotný Titanic mal byť záchranný čln. Na této nepotopitelné lodi je to zcela zbytečné. Jenom zpěte klidně, Rose. Postavil jsem dobrou loď. Silnou a pevnou. Ona sama je záchranný člun. Okrem toho viac člnov by predsa zabralo viacej miesta, čiže by to bolo aj o trošku menej luxusné, aj by cestujúci mohli nadobudnúť pochybnosti o tých marketingových tvrdeniach o bezpečnosti. Práve kvôli mýtusu o nepotopiteľnosti nemal Titanic na palube ani červené signalizačné rakety, práve tie sa totiž považovali za núdzové. A k tomu posádka nebola dostatočne zaškolená, čiže nevedela, že nemá strieľať biele. Preto, keď videli na 30 km vzdialenom parníku Californian, ako z Titanicu strieľajú tie svetlice, tak si mysleli, že tam majú nejakú párty a robia si oslavu krajšou. Prípadne, že len inej lodi posielajú upozornenie o ľadovcoch. That's 6 rockets she's fired, sir. Yes. Maybe I better tell the captain. Or perhaps they're company signals of some kind. Práve kvôli mýtusu o nepotopiteľnosti veľa členov posádky ani len nevedelo, ako si správne nasadiť záchrannú vestu. Ľudia si ju dávali naopak, bola príliš voľná a keď kolmo skočili do vody, tak vystrelila k hladine a buď im poranila chrbticu, alebo ich omračila a hneď sa aj utopili. A práve kvôli tomuto mýtusu, keď sa prví novinári pýtali viceprezidenta White Star Line v New Yorku, či má loď problémy, len im povedal, že v Titanic mám absolútnu dôveru. Verím, že tá loď je nepotopiteľná. Akurát, že ten v tom čase už ležal na dne oceána. Vidíte, ešte aj samotný vedúci z firmy, ktorá neskôr vo vyhláseniach pre médiá tvrdila, že nikdy nič také neinzerovali. To ľudia si sami vymysleli. Uveril tomu mýtusu. A marketeri z White Star Lines urobili presne 0,000. Nič, čím by vyvracali bajku, ktorá sa potom vďaka médiám tak rýchlo šírila. Inak aj vy ste sa už aspoň raz v živote pohoršovali nad tými senzačnými titulkami z novín a bulvárnych článkov a videí? Viete také tie, že našli starý foťák z Titanicu, ktorý odhalil desivé scény. Milióny klikov a videti takýto obsah máva. A už ste sa niekedy zamýšľali, že to čo za idiota také niečo vymyslel?
Tak ja vám to prezradím, budete prekvapení. Spoluvynálezcom bulvárnych titulkov a významným propagátorom nebol nikto iný ako Joseph Pulitzer, autor tej slavnej Pulitzerovej ceny, ktorá sa každý rok udeľuje za tú najkvalitnejšiu žurnalistiku. Pulitzer ešte na konci 19. storočia súperil o čitateľov svojich novín s konkurenčným titulom od Williama Hearsta, zakladateľom dnes tiež obrovského a prestížneho mediálneho domu. Obaja zistili, že čím jednoduchšie, senzačnejšie titulky budú písať, tým viac pôjdu ich noviny na dračku. Predávali ich totiž kameloti, malí chlapci, ktorí nerozumeli zložitým témam. A teda ak by ponúkali niečo komplikované, tak by toho veľa nepredali. Práve naopak, oni potrebovali na tej ulici vykrikovať bombastické správy, klebety, pikošky aj pútavé príbehy. No a napríklad ten Titanic mal všetko z toho. Veľké nešťastie, veľa ľudí zomrelo, kúpte si večerné noviny. A okolo idúci to kupovali a nevedeli sa takého obsahu nabažiť. Vďaka stratégii senzačných titulkov Pulitzerovi doslova vystrelili predaje. Z pôvodných 15 000 výtlačkov denne v roku 1883 narastol v priebehu 15 rokov na 600 000 denne. Bolo to šialené číslo, rozprávkovo na tom zarobil tento biznisový génius jeden. A keď zistil, že peniaze nie sú všetko, že takýto štýl novinárčiny podkopáva dôveru v serióznu žurnalistiku, že to superenie s Hearstom dospelo k tomu, že sa bulvár posunul do extrémov až priam k vymýšľaniu si faktov, tak vtedy Pulitzer precitol. Spolu založil prestížnu a dodnes fungujúcu novinárskú školu Columbia University, založil spomínanú Pulitzerovú cenu, ktorá odmenuje kvalitnú investigatívnu žurnalistiku a všetkým hovoril, že viem, že za to všetko môžem ja, ale vy sa správajte eticky, jasné? Veru, Joseph Pulitzer vynašiel senzačné titulky a potom, keď mal v banke tučný vankúš, tak zvyšok života zasvetil boju proti ním. A tak ten Titanic ostáva dodnes jedným z najsmutnejších a zároveň najukážkovejších príkladov, aká silná, priam až nebezpečná je kombinácie kvalitnej dlhodobej bombastickej reklamy a skvelej distribúcie, keď tie palcové titulky šírite ako King Kongovia. Veď ako povedal jeden z najväčších propagandistov všetkých čias, Joseph Goebbels, 1000-krát opakovaná lož sa stáva pravdou. Veľkú zodpovednosť marketéri majú, tak s ňou podľa toho aj narábajme. Kto vie, koľko tisícov ľudí tým môžete zachrániť? A síce je to tak jednoduché posolstvo, je to vlastne jedna z najťažších vecí v modernom marketingu. Lebo keď sa váš šéf primárne zaujíma o predaje a dosahovanie stále vyšších čísel, keď mentalita vo firme je, že včera rekord, dnes norma, Filip, tak etika skôr či neskôr pôjde bokom a budú sa rezať zákruty. Ukážkovým príkladom je toto video, ten najtrápnejší spôsob, akým firmy zdražujú svoje produkty. Schválne, či si to všimnete.